Pred 100 000 rokmi bol Homo sapiens anatomicky rovnaký ako dnes, vrátane veľkosti mozgu, no intelektuálne zaostával. Nevyrábal zložité nástroje, nemal žiadne pozoruhodné schopnosti a ani nevynikal nad ostatnými ľudskými druhmi. Až pred 70 až 30 000 rokmi nastal zásadný posun. Pred 70 000 rokmi sapiens znovu opustili Afriku a rozšírili sa do Európy a východnej Ázie a za 25 000 rokov do neobývanej Austrálie. Vynášli lode, luky, šípy, olejové svetidlá a nástroje na šitie odevov, no takýto pokrok umožnil zmenu v kognitívnych schopnostiach. Tomuto novému spôsobu myslenia a hlavne komunikácie hovoríme kognitívna revolúcia, ktorú spôsobila genetická mutácia mozgu našich predkov. Čom bol ale tento novo vyvinutý jazyk iný do takej miery, že nám pomohol dobiť svet? Komunikačný systém ľudí ale nebol prvý svojho druhu. Všetky zvieratá vrátane primátov sa vždycky dorozumievali zvukmi, no reč sapiens je jedinečná svojou flexibilitou, ktorá umožňuje vytvárať nekonečné množstvo vied rôzneho významu, vďaka čomu vieme vstrebať, uchovať a odovzdať veľké množstvo informácií. Opica môže varovať tlupu pred levom, ale iba človek vie opísať, kde ho videl alebo kam išiel. Náš jazyk sa vyvinul nielen na zdieľanie informácií o okolí, ale najmä na oznamovanie informácií o iných ľuďoch. Sapiens bol odjakživa spoločenský a klebetný tvor, pre ktorého bola spolupráca kľúčová k prežitiu. Pre sapiens bolo dôležité vedieť, kto je s kým v skupine za dobre, komu sa dá veriť, kto podvádza, kto s kým spí a tak ďalej. Schopnosť klebetiť bola vyvinutá pred iba 70 000 rokmi vďaka lepšiemu jazyku, čo umožnilo zdieľať informácie o spoľahlivosti členov skupiny, čo posilnilo spoluprácu v skupine a zväčšila sa tým pádom aj daná skupina. Klebety sa tak stali evolučným nástrojom prežitia. Takže to neber vôbec tak, že si klebetná, ale proste si od evolúcie takto nastavená. Výnimočnosť Homo sapiens ale spočíva v schopnosti hovoriť o neexistujúcich veciach a uvažovať hypoteticky. Jazyk fikcie je dôležitý, lebo umožňuje vytvárať vlastné aj spoločné predstavy, ktoré podporujú spoluprácu a prispôsobivosť na zmeny. Napríklad mravce spolupracujú len s príbuznými a podľa stále tých istých pravidiel, no ľudská spolupráca je veľmi pružná a zahŕňa veľké množstvo osôb, ktoré sa navzájom nepoznajú. To je dôvod, prečo sapiens ovládli svet, zatiaľ čo mravce požerajú, čo im necháme a opice žijú zavreté v zoo. Rovnako ako opice, tak aj prví ľudia vrátane pravakého Homo sapiens žili v malých skupinách s desiatkami členov, kde silné vzťahy a každodenný kontakt zaisťovali poriadok. No veľkosť každej skupiny musela mať svoje hranice a každý člen sa musel navzájom dobre poznať, inak skupina strácala vnútorný poriadok a mohla sa rozpadnúť. Po kognitívnej revolúcii ľudia získali schopnosť vytvárať väčšie a stabilnejšie komunity pomocou klebiet a spoločných predstav. No ale aj tu sú isté hranice. Podľa výskumov maximálna optimálna veľkosť skupiny, v ktorej sa všetci navzájom dobre poznajú a môžu spolu fungovať, je cca 150 ľudí, no a táto hranica sa udržiava aj dneska. Ak ale skupina presiahne už 150 členov, potrebuje už formálnejšie pravidlá a lepšiu organizáciu. No a ako sapiens prekročil tento prach do takej miery, že založil miliónové mestá či ríše vládnuce miliónom? Môže za to spomínaná predstavivosť, pretože ľudia, ktorí sa navzájom nepoznajú, môžu spolupracovať, ak veria rovnakým mýtom. Za všetky rozsiahle spolupráce, či už v moderných štátnych inštitútoch, mestách alebo kmeňoch, môžu zdieľané príbehy existujúce iba v kolektívnej predstavivosti. Napríklad veriaci, ktorí sa nikdy nestretli, môžu spolupracovať, lebo veria v daného boha alebo bohov, a napríklad firmy spolupracujú vďaka zdieľaným ekonomickým mýtom. Zdieľané príbehy a rozprávky ako náboženstva, právne systémy, národy či firmy existujú iba v kolektívnej predstavivosti, no ľudia v nich veria a majú reálny vplyv na fungovanie spoločnosti. No a aj všetky moderné inštitúcie stoja na úplne rovnakom princípe. Zoberme si ako príklad Coca-Colu. Samotná značka firmu netvorí, pretože ani jej zánik či strata majetku by spoločnosť nezničili a firma by naďalej existovala ako koncept. Ak by ju však súdca právne zrušil, okamžite by Coca-Cola prestala existovať. Inými slovami, značka alebo firma nemá skutočné spojenie s hmotným svetom a je len výplodom kolektívnej predstavivosti a existuje, lebo sa všetci správame, ako by bola reálna. Coca-Cola a milión ďalších patrí k predstave, ktorej sa hovorí spoločnosť s ručeným obmedzením. No a veciam stvorených z mýtov a príbehov sa hovorí predstavovaná skutočnosť. Pozor, toto ale nie sú klamstvá. Na rozdiel od klamstva tomuto konceptu veria všetci, a kým viera trvá, tak fikcia ovplyvňuje dianie v reálnom svete. No a keď tieto mýty začneme meniť, začneme tým aj transformovať celé spoločnosti. Od kognitívnej revolúcie vieme rýchlo prispôsobiť svoje správanie meniacej sa situácii a táto schopnosť nám umožnila kultúrnu revolúciu, ktorá prekonáva pomalé zmeny v genetickom vývoji. No a práve toto dalo sapiens obrovskú výhodu nad ostatnými ľudskými druhmi. Za tieto zásadné zmeny v správaní môžu genetické mutácie, ktoré kto vie prečo zasiahli vo veľkom práve Homo sapiens. Preto prví ľudia nezažili žiadnu revolúciu. K zmenám v ich spoločenskom správaní, technologickým objavom či osídľovaniu nových zemí dochádzalo pomaly pod vplyvom genetických mutácií a tlaku prostredia. Preto to tak aj dlho trvalo.
Zatiaľ čo iní predkovia potrebovali dlhé genetické mutácie a dlhé obdobie na technologické či spoločenské zmeny, Sapiens od kognitívnej revolúcie dokázal rýchlo reagovať na zmeny, meniť svoje správanie, vedeli ich odovzdávať ďalším generáciám bez toho, aby došlo k zmenám v DNA. Kým praveky ľudia si tisícročia zachovávali stále rovnaké správanie, Sapiens dokázal transformovať spoločnosť, meniť povahu medziľudských vzťahov či napríklad ekonomickú činnosť v priebehu pár desaťročí. A preto sa stali Sapiens pánmi sveta. Rozmanitosť mýtov a spoločenského správania, ktoré Sapiens vytvorili, formujú kultúru, ktorá sa vyvíjala a menila, no a tieto zmeny sú našimi dejinami. Kým Homo sapiens sú biologicky veľmi podobní ostatným živočichom, líšime sa schopnosťou vytvárať veľké kolektívy založené na spoločných mýtoch. Základy našich spoločností sú dosť podobné tým neandertálskym či šimpanzím, no rozdiely sa objavujú až pri väčších skupinách. Keď prekročíme hranicu 150 osôb a keď vezmeme do úvahy spoločnosti 1 až 2000 členov, tak rozdiely sú ohromujúce. Ak by sme napríklad tisíce šimpanzov zhromaždili na jednej burze, námestí či koncerte, vznikol by totálny chaos. Sapiens sa však na rôznych miestach stretávajú v tisícoch, pričom vytvárajú predvídateľné interakcie ako oslavy, koncerty, rôzne akcie atd. Schopnosť spolupráce v rozsiahlych kolektívoch nám umožnila dosiahnuť veľké technologické pokroky, no schopnosť vyrábať nástroje sa za posledných 30 000 rokov biologicky vôbec nezmenila. Jediné, v čom sme sa zlepšili, bola spolupráca s neznámymi ľuďmi. Zatiaľ čo praveký lovec vytvoril hrot šípu s pomocou niekoľkých príbuzných, výroba napríklad modernej nukleárnej hlavice si ale vyžaduje spoluprácu už miliónov ľudí po celom svete. Vzťah medzi biológiou a dejinami po kognitívnej revolúcii teda môžeme zhrnúť následovne. Biológia nastavila základné parametre správania a schopnosti Homo sapiens a celé dejiny sa odohrávajú v rámci týchto limitov. No tieto limity poskytujú neobyčajnú slobodu a preto môže napríklad Homo sapiens hrať najrôznejšie spoločenské hry. Vďaka svojej predstavivosti vychádzajú čím ďalej zložitejšie hry, ktoré potom ďalšie generácie ešte viac rozvíjajú a upresňujú. Takže aby sme pochopili správanie Homo sapiens, musíme popísať hlavne historickú evolúciu ich činov, pretože ukázať len tú biologickú by nestačilo. Čo robili naši predkovia celé dni? Aké hry hrali? Mali nejaké mravné zásady, športové podujatia či náboženské rituály? Na to, aby sme pochopili ľudskú povahu, históriu a psychiku, sa musíme dostať do mysli zberáčov doby kamennej a preskúmať, aký bol život v tej dobe. Na to sa ale pozrieme už v ďalšom dieli.